Máme tu týždeň 6.2. začiatok februára. Krásny to mesiac. Dúfam, že ste prežili v pohode a v kľude január. A ideme rovno na menu. Klasicky už tu máme slepačí vývar a máme takúto hrskou pre vás polievku. Pozrite sa, to je riadna robotnícka, ktorá vás zasíti. Samozrejme s chlebíkom a ideme z kraja. Koložvárska kapusta, tak toto som nemal už teda mesiace a veľmi sa na to teším. Dali sme tam mám na dobrý balans a na zľahčenie trošku uhorkový šalát. Máme tu samozrejme našu pastu casareče. Spravili sme si také ragu, dá sa povedať, že minestrone z koreňovej zeleniny a na to pesto zo sušených paradajok, samozrejme parmezán, trošku bazalky. Fašíročka, pozrite sa, jak sa na vás usmieva očko, krásne to, zemiakový prívarok, trošku kôpru a samozrejme náš chlebík papamia. Restovaná pečenka, kuracia, udusená ryža, uhorky, klasika to veľká. No a takáto klasika naša hovädzí tokáň, nakladaná červená cibulka, krémová, krásna, tarhoňa moja obľúbená. A nemôže nám niečo chýbať sladké a to je naša žemlovka hrušková tentokrát a máme trošku krému z bielej čokolády. To je všetko, ja vám prajem krásny začiatok februára. A ešte info k Valentínovi, máme prvý slot a prvé sedenie o 18. a teda o 6. už skoro vypredané, máme tam posledné lístky, tak poďte rýchlo na web a bukujte, kto ešte nemá program na Valentína. A ja vám prajem pekný deň. Pa, pa.